Existuje okrem nášho hmotného sveta ešte nejaký iný? Toto sú príbehy obyčajných ľudí, ktorí sú presvedčení, že zažili neobyčajné veci. Mená niektorých postáv v tomto programe boli zmenené. Judy McCarthyová očakávala od nového domova veľa pozitívnych zmien. Postupne však prichádzala k presvedčeniu, že jej rodinu prenasleduje tajomná bytosť. Judy chcela za každú cenu ochrániť svojich najbližších. Objavila však kruté tajomstvo, ktoré ohrozovalo všetko, na čom jej záležalo. Medzi svetom, ktorý vidíme, a vecami, ktorých sa obávame, je niečo, čo len tušíme. Návštevy duchov. Začiatkom roka 2005 sa rodina McCarthyovcov presťahovala z malého bytu v texaskom Corpus Christi do nedalekého domu. Judy McCarthyová bola ženou v domácnosti a na prvé miesto kládla rodinu. Svojej 17-ročnej dcére Carise, manželovi Johnovi a dospelej dcére Lise bola vždy oporou a bútľavou vrbou. Lisa prišla nedávno o prácu a bolo pre ňu ťažké postarať sa o syna Jacoba, a tak sa rozhodla presťahovať k rodičom. Lisa s Jacobom museli spať na zemi, takže sme nutne potrebovali niečo väčšie. Trojizbový byt s jednou kúpeľňou už skrátka nestačil. Už sme skoro vybalení. Ideš sa pozrieť? Jasné. Tak poď. Príjemnú zábavu. To si píš. Ukáž, pomôžem ti. Daj mi to. Fajn. Carise sa nový dom okamžite zapáčil. Bola šťastná, že nebude musieť meniť školu. Jacob, pozri sa. Super. Vítaj v mojom skromnom príbytku. Nikdy predtým som nemala takú veľkú izbu, takže som bola nadšená. Môžem si požičať počítač, keď ho nebudeš potrebovať? Jasné, ale vždy sa najprv opýtaj. Fíha, čo je toto? To je super. Bol tam ohrievač vody, ktorý mal dvierka aj smerom na chodbu, aj smerom do mojej izby. Jacob! Áno, už ide, mami. Lisa, pozri sa na toto. Lisa s Jacobom sa nasťahovali do veľkej prístavby, ktorá priamo susedila s obývačkou. Páčilo sa mi, že nám patrila samostatná časť domu, kde sme mohli mať trochu súkromia. Po niekoľkých týždňoch sa život rodiny vrátil do zabehaných koľají. John pracoval ako majster a tak väčšinou končil neskoro večer. Zavolám ti. Fajn, maj sa. Pa. Hej, Jacob. Už je veľa hodín, zlato. Musíme ísť, lebo zmeškáš do školy. Kedy sa vrátite? Neviem, mami. Podľa toho, či sa nám podarí zohnať prácu, uvidíme. Dobre. Maj sa. Majte sa. Ahoj. Veľa šťastia. Vďaka. Carisa, už si hore? Počula som kroky, ale znelo to, ako by tam chodil nejaký chlap v čižmách. John? Zabudol si niečo? John?
Carissa, ponáhľaj sa. Zmeškáš do školy. Mami, nevidela si môj púder? Pozrela si sa v izbe? Šla som sa teda pozrieť, či nebude v izbe, ale nebol tam. Keď som sa vrátila do kúpeľne, ležal priamo predo mnou. Ako by mi ho tam niekto položil na schvál. Vďaka, mami. Kde si ho našla? To nie ja. Myslela som, že ten púder mi zo žartu schoval Jacob. Ale Jacob šiel do školy už pred 20 minútami. Stratený púder však zďaleka nebol tým najhorším, čo Carissu čakalo. Návštevy duchov. Už sme skoro vybalení. Ideš sa pozrieť? Jasné. Keď sa McCarthyovci nasťahovali do nového domu, mysleli si, že našli dokonalý domov pre celú rozvetvenú rodinu. 17-ročnej Carisse sa však onedlho začali diať veci, ktoré si nevedela vysvetliť. Začala som cítiť nepokoj. Mala som taký neurčitý pocit, že ma niekto sleduje. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak čo spachtoš, trochu meškáš, nie? Nevedela som spať. Si chorá? Nie. V škole všetko v poriadku? Veď som v 3. ročníku, nič sa nedeje. Všetko je v poriadku, Bože môj. Keď všetci odišli, Judy si chcela odýchnuť. Stena výkopu sa zrútila. V priebehu niekoľkých sekúnd. Ako mohla taká obrovská kopa odrazu zmiznúť? 10 motorkárov založilo nebezpečný gang. Keď sa auto potopilo ešte hlbšie, George vedel, že musí niečo urobiť. Hasič Dan Stiles vedel, že spolu so svojimi mužmi musí... Najprv vyrazil dopredu. Zastavil ho Johnson. Larson vyšetrovateľom vysvetlil, že kým bol v Los Angeles, na televízore nemáme časovač ani nič podobné. Napadlo mi, že je niečo s baterkami. Počas nasledujúcich týždňov sa po dome ozývali desivé zvuky. Judy hľadala útechu v kruhu rodiny. 2 dolníky. Zvlášť, keď sa John zdržal v práci dlho do večera. Dobre, dostal si ma. Výborne. Počuli ste to? Čo to mohlo byť? Ako by ten zvuk vychádzal z mojej izby. To len sa dá dom. Kto je vlastne na rade? Ja. Je to starý dom. V každom staršom dome občas niečo zavrská. Zdvihni ich a daj mi všetky osmičky. Aha, ako vieš, že mám vôbec nejaké osmičky? Toto ste museli počuť. Pôjdem sa tam pozrieť.
Nie, Jacob, ty zostaň tu. Ale mami... Trochu som sa bála. Mysleli sme si, že sa k nám niekto vlámal. Nevedela som, čo tam nájdem. Netušila som, čo sa bude diať. Je tu príšerná zima. Naskočili mi zimomriavky a zježili sa mi chlpy. Moja skriňa. Zovrelo mi srdce, keď som zbadala, že dvere na skrini sú otvorené. Vždy som ich zatvárala. Chvála Bohu. Mami, všetko je v poriadku? Áno, falošný poplach. Určite som skriňu zatvorila. Zlatko. No tak, Carissa. Ale ja ju vždy zatváram. Predpokladala som, že ten zvuk vznikol tak, že tie dvere boli pootvorené. A keďže to bol starší dom, rám sa trošičku naklonil a dvere sa jednoducho otvorili. Miláčik, ak si tie dvere zatvorila, ako sa mohli sami otvoriť? Niekoľko týždňov sa nič nedialo. Nenávidím zlomky. Nie sú až také ťažké. Tak sa označujú aj veľkosti kľúčov. Hádajte, čo je nové. Oslavujeme. Je zo mňa podniková poradkyňa. Ach, Lisa. Bola som v extáze. Neznamenalo to pre mňa iba prácu. Mohla som si budovať kariéru. Môjho syna to úplne vzalo, lebo mu bolo jasné, že onedlho sa osamostatníme. Tak ide sa oslavovať. Poďme, zaslúži si oslavu. Dobre. Otvor to konečne. O niekoľko hodín neskôr, keď už Jacob a John spali, telesná teplota aj krvný tlak začali prudko klesať. Tep sa spomalil a tak bol zmetený a dezorientovaný. Jake, utekaj do postele, ale rýchlo. Myslela som si, že si zo mňa niekto uťahuje, ale mali sme len jeden diaľkový ovládač. Mami, čo je s tou telkou? Skrátka sa zapla sama od seba. Myslela som si, že to bol Jacob. Občas sa to stáva. Už som vymenila aj baterky, ale zrejme to nepomohlo. Sám sa zapne a prepína kanály. Keď som sa dozvedela, že aj iní zažívajú tie zvláštne veci, upokojila som sa. Začínam mať pocit, že v tomto dome straší. Viete, podľa mňa by to mohol byť detko. Vždy si vymyslel nejaký kanadský žartík. Napadlo mi, že to môj otec prišiel skontrolovať, či sme všetci v poriadku. Ale prečo by s tým začínal práve teraz? Veď je mŕtvy už niekoľko rokov. Tak veľmi túžila, aby tam bol s nami, že silou mocou chcela uveriť, že je to on. Zajtra ma čaká ťažký deň. Asi sa rozlúčim. A ja.
Dobrú noc, Carissa. Potom, o pár dní neskôr, nechaj tú pištoľ. Prestaň, vypadni. Vypadni, nechaj tú pištoľ. Určite sa mi to nezdalo. Bolo to len pár centimetrov od okna. Videla by som ich odchádzať. Myhol by sa za nimi aspoň tieň, alebo by som počula kroky. Zacítila som zápach, ako by niečo horelo. Možno v obývačke alebo v kuchyni. Bože, mami. Skoro som dostala infarkt. Prepáč, zlato. Prečo nespíš? Cítila som dym, zdalo sa mi, že vychádza odtiaľto. A ja. Ale teraz už nič necítim. Mami, mňa ale zobudilo niečo iné, nie dym. Fakt? A čo to bolo? Počula som, ako sa vonku rozprávajú nejakí muži. Ale keď som sa pozrela von, nič som nevidela. Deje sa tu niečo zvláštne, mami. Judy bola teraz presvedčená, že v dome sú duchovia. Vtedy som si uvedomila, že to asi nebude môj otec. Keby mi totiž chcel niečo povedať, urobil by to už dávno. A vtedy mi konečne došlo, že máme veľký problém. Čo keby ste boli tichšie? O 3 hodiny vstávam. Prepáč, miláčik, ale v dome sa dejú zvláštne veci. Podľa nás by to mohol byť duch. Duch? To nemáte o 3 ráno nič lepšie na práci? Idem si ešte ľahnúť. Vy by ste tiež mali. Je mi to ľúto, Zlatko. On ešte nič také nezažil. Viem. Chvála Bohu, že ani Jacob. Vieš čo, nechajme to tak. Dobrú noc. Bála som sa, či sa ten duch nezačne zaujímať aj o ňoho, či ho nezačne otravovať. Niekoľko dní sa nič neobyčajné nestalo, takže Lisine obavy ustúpili. Carissa sa však naďalej cítila, že ju sleduje nejaká neviditeľná bytosť. Paráda, pekný úder, super. Keďže ten pocit bol najsilnejší v jej vlastnej spálni, mnoho nocí prebdela. Dobre. Tak fajn. Ó, Bože. A nadhadzovač posiela z ihriska ďalšieho pálkara. A nadhadzovač odchádza tiež. No tak, zahraj si ešte. Som uťahaná, ty otrava. Prosím. Jake, už som povedala nie. Noc čo noc som nevedela zaspať, takže cez deň som bola veľmi unavená. Carissa sa nevyspala niekoľko týždňov. V nádeji, že sa upokojí, nechávala si v noci zapnutú lampu.
Mala som pocit, že na mne niečo vyskočí. Chcela veriť, že sa jej to len zdá. Zvuky, ktoré počula, ju však presviečali o opaku. Návštevy duchov. Carissa prežila ďalšiu desivú a bezsennú noc. A tak hľadala útočisko v inej časti domu. Carissa, čo tu robíš? V tomto dome je duch a v noci bol v mojej izbe. Ale detko to nie je. Vedela som, že to nemôže byť detko, lebo pri ňom by som sa nebála a necítila by som sa taká zraniteľná. Ó, Zlatko. Prečo spala Carissa v našej izbe? Nechaj to tak, John. Nemohla som zostať u seba. Prečo? Bála som sa. Nechcela som byť sama. Je tam duch. Bože, už zas? Máš 17. Si pristará na to, aby si spala s rodičmi. Ocko nikdy neveril v nadprirodzené javy. Plač ti nepomôže. Podľa neho to boli len moje výmysly. A ja už musím ísť. Judy hľadala všetky možné riešenia, len aby svoju dcéru ochránila. Mala som medzi vianočnými ozdobami aj zlatý kríž. Tak som jej ho zavesila priamo nad dvere. Myslela som si, že to toho zlého ducha odradí. Napriek obavám sa Carissa v noci vrátila do svojej izby. Zo všetkých síl som sa snažila na to nemyslieť. Vedela som, že musím byť silná a vydržať. Bola som taká vystrašená, že som sa tam nedokázala ani pozrieť, ani sa pohnúť nič. Len som tam ležala ako prikovaná. Srdce mi začalo byť ako o preteky. Bola som na smrť vystrašená. Mami! Nemohla som sa ani pohnúť. Cítila som, že na mňa niečo veľmi silne tlačí. Carissa, čo sa deje, Zlatko? Čo sa deje? Miláček, si v poriadku? Nevedela som dýchať. Bože môj. Pustím sem trochu čerstvého vzduchu. Nedá sa otvoriť. Zabudla som.
Mami, môžem spať u vás. Niečo tu je. Judy začala uvažovať o krajnom riešení, len aby bola jej dcéra v bezpečí. Tak a je to. Nabehlo to a teraz to už funguje. Výborne. Konečne budeme mať teplo. Viete, rozmýšľala som, čo by sa stalo, keby sme museli predčasne ukončiť nájomnú zmluvu. Prečo? Máme pocit, že v dome je duch. Ak porušíte nájomnú zmluvu, zostanete mi dlžní za celý zvyšok roka. Ak nezaplatíte, zažalujem vás. Nikto predsa nechce porušiť nájomnú zmluvu. Asi by ste sa mali porozprávať s manželkou. Chcela som z toho domu odísť. Už som tam nevedela vydržať. Chcela som sa odsťahovať. Nebudeme sa sťahovať len preto, že si myslíš, že sú tu duchovia. John, celý deň si v práci. Prídeš domov a spíš ako zabitý. Nemôžeš vedieť, čo sa tu deje. Povedal, že si to iba namýšľame, že sme hlúpe a že nám preskakuje. O niekoľko dní sa Carissa vrátila zo školy so silnou nádchou. Mami? Bol to môj najhorší zážitok v živote, keď som videla tú bytosť vchádzať do Carísinej izby a zmiznúť. Srdce sa mi zastavilo. Dovtedy sme len počuli zvláštne zvuky a mali divné pocity, ale keď sme ho videli, všetko sa ešte zhoršilo. Lisa Lambertová. Lisa! Judy bola presvedčená, že duch je čoraz silnejší a čoraz viac sa sústreďuje na Carissu. Videli ste ho? Pane Bože. Musíme okamžite vypadnúť. Dobre, počúvaj, mami. Choďte niekam do bezpečia, kým ocko nepríde domov. A ja zatiaľ skúsim vyhľadať niekoho, kto by nám mohol pomôcť. Lisa zavolala Margaret Prescottovej, ktorá sa venuje výskumu paranormálnych javov. Večer to Judy povedala Johnovi. John, keď budeš mimo mesta, prídu k nám ľudia, čo sa venujú paranormálnym javom. Konečne sa mi ho podarilo presvedčiť, že je pre mňa dôležité zistiť, čo sa v tom dome deje. O pár dní, keď bol John pracovne mimo mesta a Jacob spal u kamaráta, prišla do domu Margaret Prescottová so synom Montym. Cieľom nášho tímu je pomôcť ľuďom pochopiť, čo zažívajú a čo sa okolo nich deje. Tak, nainštalujeme kamery po celom dome, ale hlavne na miesta, kde ste zaznamenali tie zvláštne javy. Takže v mojej izbe? Hlavne v tvojej izbe. Súcitila som s tou rodinou. To dievča malo v očiach strach, ako by ju niečo prenasledovalo. A kam máme ísť my? Potrebujeme, aby ste všetci odišli z domu. Len tak môžeme mať istotu, že ak zachytíme nejakú aktivitu, určite to nebude človek. Jasné. Monty bude v garáži. Zostavuje monitorovaciu stanicu, takže ani on sa nebude pohybovať po dome. Poďme. Prescottovci nainštalovali infračervené kamery a digitálne nahrávacie zariadenia. Dúfali, že zachytia paranormálne aktivity a hlasy duchov, ktoré parapsychológovia nazývajú EVP, čiže elektronické hlasové fenomény. Ako si na tom? Celkom fajn. Myslím, že máme slušný záber na chodbu a tu pekne vidíme celú spálňu. Práve v nej je to vraj najsilnejšie. Čo to bolo? Niečo udrelo do kamery. Chápala som to tak, že tam nechcú ani naše kamery, ani nás. Idem tú kameru opraviť. Dávaj si pozor. Spoľahni sa. Zavolaj mi, ak uvidíš niečo podozrivé. Margaret sa obávala, že ak ten duch dokáže pohnúť kamerou, mohol by aj fyzicky ublížiť človeku.
Cítila som, že v tej skrini niečo je a že tá bytosť nie je veľmi prívetivá. Dúfala, že vyprovokuje ducha a ten zareaguje nejakým činom, ktorý budú môcť nahrať. Dokáž mi, že si tu. Snažila som sa zistiť, prečo sú tam a prečo trápia tú úbohú rodinu. Pohni niečím. No tak. Ukáž sa mi. Zo skrine na teba práve vyletela nejaká guľa. Myslím, že by si mala odísť. Vedela som, že musím nadviazať s tou bytosťou vo vnútri kontakt. Kto si? Čo robíš v tomto dome? Odpovedz mi. Ak ma tu nechceš, donúť ma odísť. Čo sa deje? Premohol ma zvláštny pocit, ako by mnou niečo prešlo od nôh až po ramená. Odíď odtiaľ. Ako by odtiaľ niekto vysal všetok vzduch. Dýchalo sa tam odrazu veľmi ťažko. Vypadni odtiaľ. Ako to šlo? Margaret povedala Judy o svojom presvedčení, že ten duch je silný a agresívny. Budete potrebovať očistu. Ja to nerobím, ale môžem vám dať kontakt na ľudí, ktorí to vedia. A mohli by ste to spraviť hneď? Musím chrániť rodinu, najmä Carísu. Neuveriteľne som sa o ňu bála. V jej izbe sa dialo niečo zvláštne. Skôr ako o týždeň to nebude. To je dlho. Môžete skúsiť požehnať dom sama. Teraz už bola Judy ochotná pristúpiť na čokoľvek. Vojdite sama do každej izby s Bibliou v ruke. Potom rozkážte duchom, aby odišli. Ďakujem. Nebojte sa, všetko bude v poriadku, zavoláme si. Dobre. Majte sa. Nasledujúce ráno sa Judy napriek obavám rozhodla dom požehnať. Mami, nie som nadšená, že tu chceš zostať sama. Zavolám do práce a vezmem si voľno. Veľmi som sa bála. Margaret povedala, že sa môžu stať dve veci. Buď sa duchovia nazlostia a pomstia, alebo nám už dajú pokoj. Lisa, práve si nastúpila. Dávaj si pozor, prosím ťa. Mala som tušenie, že sa nič nezlepší, skôr naopak, že sa to ešte zhorší. Urobím to. V mene Boha. Judy prešla každú jednu izbu v dome. Carísinu si nechala nakoniec. Daj mojej rodine pokoj. V mene Boha ťa prosím, odíď z tohto domu. Nechaj nás na pokoji. Leave us alone. V mene Boha ťa prosím, odíď z tohto domu. Nechaj nás na pokoji. Daj mojej rodine pokoj. V mene Boha ti prikazujem, aby si odišiel z tohto domu. Choď preč z tohto domu. V mene Boha ti prikazujem, aby si opustil tento dom. Daj nám pokoj. Mala som pocit, ako by niekto stál za mnou. Nevedela som, čo sa stane.
ale nemohla som sa nadýchnuť. Asi som urobila niečo, čo som nemala. Pokúsila som sa o očistu domu, ale niečo začalo búchať na stenu. Daj nám pokoj. To znamená, že neodíde. Musíte si vypočuť toto. Som tu. Prišiel som si po dievča. Som tu. Prišiel som si po dievča. Prišiel som si po dievča. Mali sme teda dôkaz, čo vlastne tá bytosť chce. Vyľakalo nás to. Prišiel som si po dievča. Teraz si už Judy bola istá, že jej dcére hrozí obrovské nebezpečenstvo. Návštevy duchov. Prišiel som si po dievča. Po pokuse o očistu domu dostala Judy McCarthyová znepokojivé správy od Margaret Prescottovej, ktorá sa venuje paranormálnym javom. Je posadnutý Carisou. Chce ju. Čím viac ho ona odmieta, tým viac sa hnevá. V dome sa odohrala vražda. Margaret sa tiež dozvedela, že pred 20 rokmi došlo v dome k vražde motivovanej drogami. Nelez mi do rajónu. Akého rajónu? Hej, nebudem sa s tebou hádať. Vypadni odtiaľto. Spomínate si na dym, čo ste cítili a tú hádku, čo počula Lisa. To všetko sa odohralo v onú noc. Vrah chcel zničiť dôkazy a tak založil požiar. Carissa musí z domu čo najskôr odísť. Hrozilo, že ten duch vo veľmi krátkom čase Carisse ublíži. Bol čoraz silnejší, pretože tí ľudia sa ho báli. Bože môj, Carissa sa má každú chvíľu vrátiť zo softballového tréningu. Nemôžem ju v tom dome nechať samú. Kde je Carissa? Ešte neprišla z tréningu. Chvála Bohu. Prečo? John, musíme sa presťahovať. Čože? Ten duch je posadnutý Carissou. Margaret ho nahrala. Vravel, že si prišiel po dievča. Prišiel som si po dievča. John, musíme sa odsťahovať. Bola som odhodlaná ju chrániť. Poď, miláčik. Tak, to je všetko. V priebehu niekoľkých dní Judy našla nedaleko iný dom. Príďte nás s Jacobom čo najskôr navštíviť. Lisa s Jacobom si našli byt na druhom konci mesta. Nie, aby si sa prestal ozývať. Čau. Tak, myslím, že by sme mohli ísť aj my. Ešte si skočím do izby po poslednú škatuľu. Dobre, ponáhľaj sa. Bola som šťastím úplne bez seba, že sa sťahujeme. Mami, neviem otvoriť dvere. Zasekli sa. Pomoc, nie sú ani zamknuté. Chcem ísť von. Pomoc! Odstup od dverí, choď ďalej. Môžeš vyliesť cez okno? Nie, nevie, že je zaklincované. John, urob niečo. Vyleziem cez dvierka kúrenia. Vidím ťa, zlato, fajn. Prines mi niečo na vypáčenie. Jasné. Skrutkovač. Výborne. Podaj mi ruku.
Cítila som, že tá bytosť je čoraz bližšie. Bola som presvedčená, že na mňa zaútočí. Vedela som to. Podaj mi ruky, zlato. To je ono. Tak poď. Poď ku mne, rýchlo. Mám ťa. Držím ťa. Niečo ma ťahá. Chce ma to vtiahnuť späť do izby. No tak, zlato. Pomoc! Zdalo sa, ako by ju niečo ťahalo opačným smerom k skrini. Nechcelo ma to pustiť. Mám ťa, poď. Veľmi som sa bála. Vytiahnite ma! Už ťa mám, zlato. Bože, John, je ľadová. Okamžite musí odtiaľto. Bola som šťastná, ale zároveň na smrť vystrašená. V žiadnom prípade som o ňu nechcela prísť. Johna a Judy desila predstava, že Carise hrozilo nebezpečenstvo. Zrazu mi neuveriteľne odľahlo. Zo srdca mi spadol kameň ako svet, že už nikto z mojich blízkych nebude musieť bojovať proti tejto oblude. Len to nepokáz. Nehýbte sa. O niekoľko mesiacov na to Carisa zmaturovala. Onedlho si našla trvalé zamestnanie a začala diaľkovo študovať na univerzite. Si múdra, ale ten klobúk je strašný. No tak, Jacob. Už sa nevieš dočkať, kedy si ho dáš na hlavu, čo? Tak daj mu. Od chvíle, keď sme sa z toho domu odsťahovali, nič zlé sa nestalo a všetkým sa celkom dobre darí. Tých niekoľko mesiacov neustáleho strachu o bezpečnosť céry však na Judy zanechalo stopy. Dúfam, že ten pocit už nikdy v živote nezažijem. A neželám nikomu na svete, aby to musel prežiť so svojím dieťaťom.